Všetko sa začalo jedným telefonátom. Chlapík, ktorý ma na túto zákazku oslovil, si hovorí Jazva. Ja ani neviem, ak sa ku mne dostal, ale hneď som si ho preklepol. Mal toho za sebou viac než Rakúsko-Uhorská monarchia. Cudzinecká legia, automaty. Na tom zbohatol, ale narazil si zobák s nejakým biznisom na Malte. Jednoducho človek, ktorý veľa vie. Inštrukcie boli jasné. 3 mesiace sledovať a odpočúvať chlapíka menom Adam Lambert. Zaznamenať, dokumentovať a potom zverejniť. Lamberta sledujeme už vyše mesiaca a môžem vás uistiť, že ten chlapík vie kurva dobre krútiť tento svetom. Dokáže vám predať hyperit pre celú rodinku a to všetko za nehorazné prachy, ešte vám s úsmevom pretiahne manželku. Takýto človek má viac nepriateľov ako priateľov. Ak pôjdu veci podľa plánu, o 2 mesiace sa po mne zláhne zem, vezmem prachy a adieu. Poď bližšie, stáť tam si tam. Chceš ho upratať? Keď si taký hustý, tak sa stávame. Ak si niekto z vás myslí, že Lambert nedokáže z nejakého idiota urobiť hviezdu, tak sa veľmi mýli. A toto je výzva a ja ju prijímam. Zaregistrujte mi doménu dobryprezident.sk. Napíchal si to. Mal som mu domov 4 AK2, 3 do kotola. Lambert za ničo nevie. Na toto skončíme v pekle. Obžerstvo je hrie. Môj nejoblíbenejší. Vážené dámy, vážení páni, vstúpili sme do boja. Aký by mal byť dobrý prezident? Aký? Slovenský Kennedy. Slovenský Kennedy. Když sa človek nechá tímto spôsobem zmanipulovať, tak je naprosto v pořádku, že ho nakonec zastřelili. Najlepší prezident, mrtvý prezident. Zavesiť pútač banky. Hviezdici majú rádi obrázky.